11. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici, 12. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolané primátorkou mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 6/2012 zo dňa 16. decembra 2010. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, prednostu úradu, vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, hlavného kontrolóra, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Zároveň si dovolujem ospravedlniť nás s oneskoreným začiatkom, ale myslím, že za chvíľku uvidíte, prečo sme sa zdržali, pretože sme sa ešte potrebovali spolu poradiť. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnili pán poslanec Voľko, svoj neskorší príchod ospravedlnili pán poslanec Miškovci a pani poslankyňa Mišiková. A teda na základe prezenčnej listiny zisťujem, že je prítomných 10 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ďalej teda by sme prešli k schváleniu programu voľbe mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu bol doručený poslancom v pozvánke. Tomuto by som chcela dať pozmeňujúci návrh a to, keďže tu máme veľa občanov nášho mesta, ktorých určite zaujíma posledný problém, a to je plán otvárky prípravy a dobývania navrhovaný spoločnosťou Kremnica Gold Mining. Dohodli sme sa teraz spolu s poslancami, že hneď po týchto povinných bodoch, hneď teda ešte pred kontrolou plnenia uznesení by sme otvorili takýto bod. Teda za bod 2, schválenie programu voľba mandátovej návrhovej komisie pracovného predsedníctva, by sme hneď vložili bod plán otvárky prípravy a dobývania. Chcem sa ešte opýtať poslancov, či majú nejaké iné pozmeňujúce návrhy. Ak nie, dávam o takto pozmenenom programe hlasovať. Kto súhlasí s takto predloženým programom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, konštatujem, že program bol jednomyselne schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v následovnom zložení pán poslanec Varhaňovský a pán poslanec Kyselica. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s týmto návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby pred hlasovaním po uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odstavec 7 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prihlásený do diskusie môže hovoriť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má limit 10 a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ja by som poprosila aj občanov, ktorí sú tu dnes prítomní, aby si uvedomili tento bod rokovacieho poriadku a pokiaľ budú hovoriť, tak vás poprosím, keby ste hovorili k veci stručne a zrozumiteľne a aby teda bol dodržaný limit 10
senátori maximálne dvakrát. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne pani poslankyňu Kirkovú a pani poslankyňu Popovú. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? Ak nie, dávam o zložení návrhovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom zvyknutí? Ďakujem. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Konštatujem, žiadanie členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovávali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhov na uznesenie. Nech sa páči. Ďalej odporúčam, aby pracovné predsedníctvo na dnešnom zasadnutí pracovalo v zložení primátorka mesta, zástupkyňa primátorky a pani poslankyňa Šíková príde neskôr, tak potom si prisadím. Má niekto z poslancov pripomienky k návrhu na zloženie pracovného predsedníctva? Ak nie, dávam o zložení pracovného predsedníctva hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne schválené. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Lánskovú, zamestnankyňu Mestského úradu v Kremnici, a za overovateľov zápisnice určujem pánov poslancov, pána Petraša a pána Privaliča. Takže povinné body sme absolvovali a ja teda otváram novo vložený bod do programu, a to je plán odvárky prípravy a dobývania, o ktorý má záujem spoločnosť Kremnica Gold Mining. Predpokladám, že kvôli tomu je tu aj hodne občanov. Ja teraz poprosím moju zástupkyňu, pani Pračkovú, aby vás informovala o tom, čomu dospeli poslanci v priebehu dnešného dokumentu. Nech sa páči. Ja začnem ešte trochu do histórie, začnem. Plánom odvážnej prípravy a dobývania, teda týmto dokumentom sa mestské zastupiteľstvo zaoberalo viackrát. Rozhodnutiu mestského zastupiteľstva predchádzalo viacero rokovaní. Na ostatnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 6. októbra, mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie, ktorým zobralo na vedomie informáciu o tomto dokumente a zároveň zriadilo pracovnú skupinu v zložení členovia mestskej rady a pán poslanec Kyselica, ktorí sa mali zaoberať týmto materiálom. Komisia zasadala minulý týždeň v stredu, a keďže pani primátorka nás informovala o tom, že obvodný úrad životného prostredia v Banskej Štiavnici dokument zaslal na pripomienkovanie a tento dokument je potrebné prekonzultovať s verejnosťou, bolo zvolané stretnutie s verejnosťou, ktoré sa konalo v kine Akropola včera.
na tomto zasadnutí bol prezentovaný názor verejnosti, čo sa týka stanovisku verejnosti k tomuto dokumentu. Na základe uvedených skutočností, ako aj na základe niekoľkých porád s členmi poslaneckého zboru, sme dnes zasadali, preto sme aj meškali na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. A uvedená komisia odporúčila poslancom mestského zastupiteľstva prijať návrh na uznesenie k uvedenému materiálu. Poslanci v tomto návrhu na uznesenie konštatujú, že s uvedeným predloženým materiálom vyslovujú svoj nesúhlas. Ja by som ale poprosila členku návrhovej komisie, pani Žneku Popovu, aby vám prečítala celé znenie návrhu na uznesenie tak, ako je pripravené dnes na hlasovanie. Mestské zastupiteľstvo po A konštatuje, že na základe písomnej žiadosti Obvodného úradu životného prostredia v Banskej Štiavnici číslo B/2011/00884/ZC/DK z dňa 14.10.2011 doručené na Mestský úrad v Kremnici dňa 17.10.2011 vo veci Banská činnosť, plán otvárky, príprava a dobývanie 2012-2016 pre LOM Kremnica, AUAG, zaslanie zámeru od navrhovateľa spoločnosť Kremnica Gold Mining SRO, sídlom Horná 32, 97401 Banská Bystrica, bola verejnosť informovaná o tomto zámere, a to zverejnením na oficiálnej internetovej stránke mesta Kremnica dňa 18.10.2011 a prezentáciu zámeru v priestoroch kina Akropola dňa 2.11.2011. Po B. Nesúhlasí s predloženým zámerom Banská činnosť, plán otvárky, príprava a dobývanie 2012-2016 pre LOM Kremnica AUAG v katastrálnom území Kremnica, navrhovateľa spoločnosť Kremnica Gold Mining SRO, sídlom 32, Horná 32, 97401 Banská Bystrica, nakoľko je v rozpore s verejným záujmom občanov. Po C. Poveruje Mestský úrad doručiť uznesenie Obvodnému úradu životného prostredia v Banskej Štiavnici. Zodpovedný magister Igor Kríž, prednosta Mestského úradu, termín do 7.11.2011. Ďakujem. Ešte teda poprosím, ďalej doplniť. Áno. V súvislosti s predokovaním tohto materiálu a v súvislosti aj s atmosférou, ktorá momentálne nastala, poslanci sa zaoberali aj otázkou, do akej miery je stanovisko mestského zastupiteľstva alebo stanovisko mesta Kremnica relevantné pre príslušné organizácie a orgány štátnej správy pri teoreticko možnom rozhodovaní o tom, či ťažba v Kremnici pokračovať bude alebo nebude. Preto sme sa týmto, ako poslanci sme sa zaoberali, akým spôsobom je možné deklarovať, či už taký alebo taký postoj, názor občanov mesta Kremnica k plánované ťažbe zlata. Ako za jednu z možností, ktorú vidíme v tomto celom procese, ktorá by možno mala vyššiu vypovedaciu schopnosť, akú má uznesenie mestského zastupiteľstva alebo rozhodnutie samosprávy, sa nám javí miest na referendum. Preto sa poslanci rozhodli a odporúčajú zvolať k danej problematike miestne referendum, v ktorom by sa občania, obyvatelia mesta Kremnica jednoznačne vyjadrili k tomu, či sú alebo či nie sú za obnovenie ťažby, ťažobnej činnosti zlatých a strieborných rúd na území Kremnice. Toto je odporúčanie mestského zastupiteľstva s tým, že, ako som už povedala, viedli nás k tomu také dva také podnety. Prvé, jednoznačne deklarovať alebo jednoznačne zistiť názory obyvateľov mesta Kremnica na túto činnosť, pretože predpokladám, že dnes v tejto miestnosti sa nachádzajú väčšine odporcovia ťažby zlata, ale podľa vyjadrenia kolegov poslancov sú v meste i obyvatelia, ktorí nevylučujú pokračovanie ťažby zlata v meste Kremnica. A keďže poslanecký zbor potrebuje mať jednoznačný mandát obyvateľov mesta Kremnica k tejto činnosti,
A referendum je jedna zo základných foriem priamej demokracie, či už v prostredí štátu alebo v prostredí komunálnej politiky. Toto sa nám javí ako najvhodnejšia cesta. Druhým dôvodom bolo to, že výsledky miestneho referenda sú pre poslancov mestského zastupiteľstva záväzné pri ďalšom rozhodovaní, čo sa týka ďalšej činnosti. A predpokladáme, že výsledky miestneho referenda budú mať vyššiu právnu silu pre rozhodovanie štátnych orgánov v ďalšom procese. My by sme vám teraz prečítali návrh na uznesenie, ktoré je v tejto súvislosti sformulované. Ale my sme čítali prvé uznesenie a sme nehlasovali. Nie, iba návrh. Dlho hlasovať budeme potom, len tak sa môže oboznámiť aj jedno, čo máme pripravené. Ešte prepáčte, trošku sa tu upohadujeme. Obvykle poslanci dostávajú spracovaný materiál v písomnej podobe dopredu. Keďže toto je materiál, ktorý vznikol v priebehu dnešného popoludnia, tak to urobíme trošku inak. Najskôr ho prečítame na hlas, aby sa každý s ním mohol zoznámiť. Potom otvorím tejto téme diskusiu, potom budeme až hlasovať. Takže nech sa páči. Na doplnenie, poslanci boli oboznámení aj s jedným, aj s druhým uznesením a bolo to s poslancami prerokované. Návrh na uznesenie číslo 2. Mestské zastupiteľstvo KOA vyhlasuje podľa paragrafu 11a odseku 4 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a v súlade s článkom 1 odstavec 2 VZN číslo 2011 miestne referendum ako právo občanov rozhodnúť o najdôležitejších otázkach života a rozvoja obce tak, aby sa uskutočnilo do 90 dní od schválenia uznesenia o vyhlásení miestneho referenda. Predmet referenda obnovenie banskej činnosti v katastrálnom území Kremnica. Presné znenie otázky na rozhodnutie. Súhlasíte s obnovením banskej činnosti, dobývaním AU AG RUD v katastrálnom území Kremnica. Deň konania referenda 11. februára 2012. Hodina začiatku a ukončenia miestneho referenda od 7.00 do 20.00. Po B určuje lehotu na prvé zasadnutie komisie do 50 dní od podpísania uznesenia o vyhlásení miestneho referenda. Po druhé, okrsky na hlasovanie a sčítavanie hlasov a miestnosti na hlasovanie takto. Okrsok 1, miestnosť mestského úradu, budú to volebné obvody 1 a 3. Okrsok 2, volebný obvod 2 a 4 v druhej základnej škole. Okrsok 3, volebný obvod 5 v mestskej telocvični. Po C, poveruje mestský úrad pripraviť miestne referendum v súlade so zákonom číslo 346/1990 zbierky o voľbách z nimi neskorších predpisov a VZN číslo 7/2011 organizácie miestneho referenda a postupovať v súlade s týmito predpismi. Po druhé, zapracovať náklady na miestne referendum do rozpočtu mesta Kremnica pre rok 2012. Zodpovedný magister Igor Kríž, prednosta mestského úradu, termín i hneď. Ďakujem. Takže najskôr dám slovo poslancom, pokiaľ by sa chceli k tomu do bodu programu nejako vyjadriť, nech sa páči. Poslancom to. Ešte pani Kirková ma upozornila, že aby som prečítala dôvodovú správu, tak ak dovolíte. Tak nech sa páči. Týmto referendom občanov mesta Kremnice prijatím alebo zamietnutím návrhu obnovenia ťažby zlata v Kremnici umožňujeme vyjadriť svoj jasný postoj k predloženému projektu. Výsledok tohto referenda, ktorý je upravený aj v Ústave Slovenskej republiky, v zákonoch, ako aj vo všeobecne záväzných normách, bude pre vedenie mesta a jeho zástupcov záväzný a nemenný. Mestské zastupiteľstva sa menia, ako aj primátori, ale výsledok referenda ostáva v platnosti.
Preto vyzývame obyvateľov mesta, aby sa predmetného plebiscitu zúčastnili, nakoľko sa jedná o metódu priamej demokracie, ktorá ako jedna z mála právnych metód umožňuje obyvateľom priamu účasť v rozhodovaní o smerovaní a ďalšej budúcnosti nášho mesta. Ďakujem. Takže poslanci sa niekto k tomu vyjadri. Dala by som slovo občanom a tým, kto by chcel, nech sa páči, pán Kraus. Dobrý deň. Ja by som sa chcel vyjadriť k tomu, že ako je postavená tá otázka. Možno, že veľa ktorí vedia, že ja som pôsobil na Rudných Baniach 16 rokov. Čiže som v podstate, tam sa povedať, prešiel tú kultúru tej ťažby v tých konečných fázach do ťažby a samostatného prieskumu rudy v Štúrci. Chcem povedať toľko, že vlastne, keď je tá otázka postavená, že obnova ťažby za to strieborný rud a nie je tam súdne, to je slovíčko, povrchová, tak vlastne tým pádom my tú otázočku vlastne skreslíme do podoby len tej obnovy tej ťažby. Obnova ťažby, si každý bude predstavovať aj tých starších paníkov, že to je podzemná ťažba roztváraním štolní a použitím šacht. Povrchová ťažba je obchodiem o niečo inom. Tá spraví nám veľkú environmentálnu záťaž pre celé prostredie mesta Kremnice. O tom vieme, o tom veľa čítali a zrejme o tom viete aj vy. Čiže je veľký rozdiel, keď tú otázku postavíme bez tohto slovíčka, alebo to slovíčko je tam strašne dôležité. Jedna vec je, čo ešte tam chýba, čo treba do tejto otázky vsunúť, je slovíčko Štúrci. To znamená, aby sa každému objavilo, kde to miesto sa nachádza, ako je blízko vlastne vedľa centra mesta a vlastne ubytlí ľudí. Čiže pokiaľ tieto dve veci tam... No moment, to nie. Pokiaľ tieto dve veci tam budú vložené do tej otázky, bude každému jasné, o čo sa jedná. A pokiaľ bude mať záujem, tak si na internete nájde, že aký je rozdiel medzi povrchovou a hlbinnou ťažbou. Povrchová ťažba má väčšinou vždy následky trvalé, ktoré sú niekoľko storočné a nedajú sa svojím spôsobom sanovať a zrekultivovať. Lebo na to už nie sú prostriedky a dané spoločnosti, ktoré to vyťažili, tú deponiu, tou deponiou vlastne prekryjú vlastne aj kvalitnú ornú pôdu alebo lesnú pôdu, ktorú znova nám len zamoria prostredie. Tam pôda je totiž to mŕtva. Aby sme vedeli, 60 cm pod povrchom zeme je už mŕtva pôda, ktorá je organicky nespôsobila na žiadne použitie. Jedine na zásypy a prekrývanie nejakých jam a ropy. Čiže toto chcem k tomu povedať. Ja si myslím, že pokiaľ sa to takto zapracuje, tak ľudia budú mať trošku lepší obraz o tom, o čom hovoríme v tejto otázke. Zatiaľ len toľko. Ďakujem. Má ešte prosím nás pán Kerti, nech sa páči. Nevyzerá mali toľko otázok. To referendum ako by sformulované, keď hovoríme o referende. To referendum sa vyjadrí po konkrétnom záveru, alebo po všeobecnej tú povrchovej ťažbe akékoľvek. Bol prezentovaný záver veľkej ťažby iba firmou Krupnik a... Ťažbe ako také. Prosím vás, môžete to ešte raz tú otázku prečítať, tú referendum? Súhlasíte s obnovením banskej činnosti dobývaním AU AG rúd v katastrálnom území Kremnica? AU AG rúdy, to sú zlaté striebrné rúdy. Otázka teda, že či to obmedzíme len na Štúrec, alebo vôbec, na dobývací priestor, ktorý máme v meste určený, a takisto, že či to obmedzíme len na povrchovú ťažbu, alebo vôbec ťažbu. Myslím, že o tomto ešte mala byť diskusia, ako konkrétne to bude znieť, tá otázka, a určite to treba vyspecifikovať presnejšie, a aj konkrétne sú aj typ ťažby. A druhá vec je, poslanci získali dojem, že je tu nejaká výrazná časť občanov, ktorí sú na ťažbu, ako nám to prišli, kde sa tie ľudia aktivizujú, kde ich vidieť. To
To je otázka toho zmyslu toho referenda, že keďže od 2005 dokonca aj štátne orgány, ktoré tomu vyjadrovali do Banského úradu, mali vždy nezamietavé stanovisko, občania mali vždy zamietavé stanovisko, tak ma zaujíma, že ako prišli na to, že existuje skupina obyvateľov, ktorí sú zaťažené. Výrazná skupina. To je taká otázka občanov, mňa to zaujíma. Keby ste mi mohli odpovedať, kde je tá skupina, ako sa prejavuje a kde sme mali možnosť vidieť, lebo predvoľovej kampanii komunálne sme nevideli. Žiadne združenia, čo tu vznikali za ťažbu, mali vždy tak pár desiatok členov a zanikli postupne, aspoň jedno, o ktorom viem. Takže by som rád vedel, že kde je ten hlas, kvôli ktorom sa ide robiť referendum. Ako referendum sa vyhodia peniaze na referendum? Prosím vás, poprvé, hlaste sa. A po druhé, pán Ferenc sa obrátil na poslancov, tak skúsi niekto odpovedať. Áno, viedlo nás k tomu to, že teda sme sa rozhodli pre vyhlásenie miestneho referenda a to je to, že zastupiteľstvo môže o zásadných otázkach rozvoja obce vyhlásiť miestne referendum, aj keď o to nepožiadajú občania petíciou. Myslíme si, že ťažba rezonuje medzi obyvateľmi už dlho a nebolo zásadne nikdy povedané, či áno alebo nie. A sú skupiny ľudí, pán Kirti, sú skupiny ľudí, ktorí sú za ťažbu, možno, že sa nezdali dokopy. Je skupina ľudí, veľká skupina ľudí, ktorá je proti ťažbe, tak sme sa rozhodli dať demokratické právo každému občanovi mesta Kremnice, aby mohol prejaviť svoj názor a v miestnom referende vyjadriť sa, teda, že či je proti akejkoľvek, lebo my sme to nešpecifikovali na hlbinnú ťažbu alebo povrchovú, ale dali sme obnovením banskej činnosti, pretože tento problém nás paralizuje už dlhú dobu. Tak sme to brali ako takú banskú činnosť o dobývania zlatých a strieborných rúd a nedali sme štúrec zámerne, pretože rozhodujeme o katastrálnom území mesta Kremnica a preto sme dali v katastrálnom území mesta Kremnica. Výsledok referenda je záväzný. Je to hlas ľudí, ktorí prejavili svoju vôľu a jednoducho je to sila, ktorou môže aj zastupiteľstvo, aj vedenie mesta, teda sila, ktorú môže vedenie mesta používať ďalej. Dobre, pán Kerti, dám vám slovo, ale chcem vás upozorniť, že je to posledný krát. Rozumel by som v tejto situácii, keby tu bola taká situácia, že máme dve občianske združenia, jedné za ťažbu, druhé proti ťažbe, majú podnikateľný počet členov, evidovaný úradne, to by som bral, že áno. Ale nerozumiem, keď hovoríte stále o nejakých chimerických skupinách ľudí, ktorí sa nedokázali dokopy a spojiť sa. Čiže myslím si, že toto je trošku traumatizujúce pre ľudí. Druhá vec je, máme tu záväzné, je predsa uznesenie, ktoré bolo vydané v roku 2006 mestského zastupiteľstva. Čo vlastne spochybňuje ten pôvod? Čo vlastne spochybňuje? Tá línia je jednoznačná, je jasná, od samého začiatku. Ten hlas proti je tu výrazný, nikdy sa neozval hlas za, ja som ho nevidel, ani dokonca predvolenej kampani, to zopakujem ešte raz. Keby niekto cítil, aj z politikov komunálnych, že je taká túžba obyvateľstva, určite by predvoľovej kampani za to bojoval. Vznikal by také ľudia aspoň niekto. To sa nikto neodvážil, ani z tých, ktorí si to skrytie myslia, že je ťažba dobrá. Druhá vec, otázka, obmedziť to na, alebo rozšíriť to na všetku ťažbu, môže odradiť toľko ľudí, ktorí ešte dúfajú v nejaké oživenie rodinnej ťažby niekedy v budúcnosti. Aké je chimerická, je nezmyselné, ale môže to tak byť. A potom budú hlasovať proti. Čiže je to zavádzajúce. Teda ja si povedať, povrchovú ťažbu, to by na to nehrozí, ale mohlo by to odradiť ľudí, ktorí niekde skrytie duše túžia po rodinnej ťažbe. Mám vážne pochybnosti o tom, čo vedie vaše kroky v tejto veci. Akákoľvek úvodová ťažba je likvidácia životného prostredia, či
čiže aj nám. Čiže táto ťažba je absolútne nežiadúca. Nežiadúca, pretože absolútne zlikvidujú život na Kremičanom a vôbec Kremnici. To si treba uvedomiť hlboko, že vlastne akákoľvek povrchová ťažba je likvidácia životného prostredia. Druhýkrát. Dobre, nech sa páči. Ja by som si dovolil, v podstate, že som sa zúčastnil včera toho zasadnutia, dá sa povedať, skôr občanov mesta na vašu výzvu v kine a trošku reagovať asi v tom zmysle, že nakoľko som už spomenul v prvom slove, ktoré som dostal, že ja si rozumiem dosť do hĺbky celému tomu procesu tej ťažby aj vplyvu na životné prostredie. Že vlastne teraz sú tu skôr na rade také politické otázky, akým spôsobom tú ťažbu odvrátiť a ktorým ľudia skôr porozumejú, pokiaľ sa to bude týkať ich peňaženky, ich majetku, ich obydlí. Takže by som vás chcel poprosiť, aby ste si vypočuli zhruba, čo sme si občania mesta si predstavujeme, že mestské zastupiteľstvo, že ako občania mesta Kremnica žiadajú poslancov mestského zastupiteľstva, aby nesúhlasili s vykonaním geologických vrtov na parcelách mesta Kremnica a jednoznačne sa vyjadrili proti zahájeniu akejkoľvek povrchovej ťažbe Dolný Štúrec, ktorá by poškodila hodnotu pozemkov a nehnuteľnosti občanov mesta. Nenechajme sa oklamať, že ide len o malý rozsah prác povrchovou banskou činnosťou. Je jednoznačné, že ak im 250 tonové vzorky spracované v ohruši výjdu podľa ich očakávania pozitívne, budú sa snažiť ovplyvniť všetky štátne inštitúcie, ktoré by im mali dať súhlasné stanoviská a povolenia na spracovanie vyťaženej rudy. A to by bolo začiatok konca krásnej nami milovanej Kremnice. Tieto ich ťažiacké záujmy a vidina veľkého zisku sa nedajú vyvážiť žiadnymi peniazmi, ktoré by zo zákona museli odviesť do štátnej kasy. Ale my by sme tu ostali oklamaní a na veky chudobní. Preto dajme náš výstup takýmto súkromným podnikateľským praktikám, aby sa poslanci zastupiteľstva na čele s primátorkou mohli intenzívnejšie venovať riešenia už aj tak dosť nakopených problémov v rámci nášho mesta a prijímať rozhodnutia v prospech jeho občanov. Ešte na margo toho, čo spomenul kolega, pán Kirky, v skutočnosti chodím dosť po firmách osobne, nakoľko moja činnosť je v zábere viacerých firiem a stretávam sa so spustou občanmi. Poviem pravdou, že nie je jednoznačné stanovisko to, že tí občania budú hlasovať proti, najmä keď postavíme tú otázku tak, že tu bude dobývací priestor Kremnice. Poviem vám to ľudovo. Oni tomu výrazu s prepáčením vôbec nerozumejú. Vy, keď im poviete, že to bude dobývanie povrchovo na štúrci v tej otázke, tak aspoň možno z tých, čo nerozumejú, polovička bude rozumieť, že o čo sa tu konkrétne jedná. A tým pádom budú si vedieť aj to, čo sme prezentovali v roku 2006 okolo toho spustu materiálov, rozprávania a tak ďalej. Mňa sa spustu ľudí vypýtuje stále na to, preto, lebo vedia, že som banský inžinier. A vždy sa ma pýtajú na tú problematiku, lebo počúvajú od ľudí, že sa tu zase chystá ťažba. Čo ja na to, čo im na to poviem, ako sa majú zachovať. Tí ľudia nemajú základné vedomosti z praktického baníctva. Čiže nežiadajte od tých ľudí, aby sa vedeli k tomuto správne postaviť a vyjadriť. Oni sa vyjadria skutočne totálne laicky. A to môžem povedať, 3/4 ľudí sa vyjadria laicky. Nie absolútne, aby mali o tom nejaký obraz. Takže bohužiaľ, že mám takéto skúsenosti a práve preto si myslím, že to referendum je dosť svojím spôsobom, hoci hovoríme, že je na to právo a fakticky, že je to tá najvyššie štádium, ktoré my v rámci demokracie vieme spraviť, a to referendum z tohto pohľadu, nakoľko sa s touto problematikou zaoberá len úzka časť ľudí v rámci mesta Kremnice. Aj vy ste sa dozvedeli určite veľa vecí v rámci zastupiteľstva, ako či už poslanci, len z hľadiska tej príležitosti, že ste vlastne ten výkonný orgán. Ináč by ste možno si o tom neprečítali ani riadok.
Takže preto hovorím, že to povedomie je len v tom, že zlato neťažiť, ale to je strašne povrchne povedané, preto aby to oni pochopili a hlasovali proti tomu. Ďakujem. Referendum prejde alebo neprejde.
prípade, že neprejde táto terva, respektíve tento projekt padne. A čo spravíte, keď sa podá návrh do 2013 inovú s ťažobnou spoločnosťou, alebo aj roku 2016 bude Kremnica neustále vyhazovať peniaze na referenda, pričom bolo vyhodený do peniazy teda na nejaké petície, kde bolo vyjadrené dosť názorov a nesúhlasov s ťažobou na tú Dobre, Vanke, ty sa ešte tretíkrát hlási. Môžem mu dať slovo, že vtedy, ak poslanci dajú na to súhlas. Áno, Svoboda, alebo nie? Áno. Áno. Nemusíme hlasovať, ale chcem počuť. Áno, dobre, ďakujem, nech sa páči. No, myslím, že by bolo naozaj prvé dať šancu tým, ktorí sa chcú zoskúpiť za ťažbu, ich urobia podpisovú akciu a najmä tomu do konca januára alebo do konca tohto roka. A ak do vtedy vyzbierajú ten počet hlasov, ako naše združenie, potom budeme súhlasiť s tým referendum, ale neviem, že je to naozaj podľa mňa dosť veľká kolena. A je to minenie peniazy daní potom. Od začiatku je tu jasná línia, ktorú predsazujú obyvateľia a nesúte žiadny relevantný dôvod na to, aby sa teraz vymýšľali referenda. Bude to priestor do februára na zastrašovanie, na ovplyvňovanie, na rôzne kontešačky, sluby a nesmyselné propagačné akcie tejberskej spoločnosti. Nechápame to, čo by mali vystúpiť. Áno, pravda. Najdemokratickejší nástroj správy veci verejných. To je bez pochyby. Na druhej strane máme samozrejme informáciu, alebo vieme o tom, že občianske združenie Kremnica nad Zlatom má približne 2500 členov Kremničanov, lebo celkom má ešte ďalších asi 2000 členov, ktorí nie sú Kremničania. Máme približne 4400 oprávnených voličov. Dobre hovorím, pani Ďurčová? Čo znamená, že už len členovia občianskeho združenia predstavujú nadpolovičnú väčšinu týchto voličov. Tretí pohľad na vec je šetrenie mestskými financiami, pretože to referendum isté bude niečo stáť. Takže aj toto treba zvážiť, či ako navrhuje pán Kerti, je toto referendum zmysluplné. Takže chcela som len tieto pohľady na vec nejako ponúknuť do placu, že aj nad takýmito vecami treba rozmýšľať. Ešte chce niekto iný z občanov, prosím vás. Nech sa páči, pani Krásna. Ja by som len v krátkosti, že chodila som fakt na všetky tie predvolebné kampane a všetci, keď som sa opýtala každéhokoľvek, že či je za ťažbu zlata, to bola moja prvá otázka, nikto nepovedal, že je za ťažbu. A teraz tieto hlasy, ktoré tu vznikli, že teda 7 poslancov hlasovalo za nejakých 10 drtov, alebo možno som to zle pomenovala, tak ja sa im čudujem. A som zásadne proti ťažbe zlata. Chcela by som dať to, čo ste povedali, pani Krausová, na pravú mieru. Včera sme sa o tom rozprávali, ale asi sme sa nepochopili. Vravíte, že v predvolebnej kampani nikto z poslancov sa nevyslovil za ťažbu zlata. Je to pravda. Nevyslovili sme sa, pretože ani s ňou nesúhlasíme. Vy nám vsúvate do úst slová, ktoré sme nikdy nevyslovili. V zastupiteľstve nie je vôľa, aby v Kremnici sa obnovila banská činnosť. To, čo sa stalo a sme dali
Dali sme odporúčanie pani primátorke s predmetným uznesením. Sa netýkalo obnovenia banskej činnosti, ale týkalo sa administratívnej chyby, ktorá sa stala na mestskom úrade. Došlo k takémuto stavu. V marci 2010 prišiel na mestský úrad list od Kremnica Gold, kde žiadali vstup na mestské pozemky. Tento list podľa správnosti, alebo táto žiadosť podľa správnosti mala byť odstúpená na príslušné komisie, tak ako je to v iných prípadoch, keď si občan požiadal o uskladnenie dreva, prejde to na komisie, komisie sa k tomu vyjadria, povedia, či áno alebo nie, určia cenu, na mestskom zastupiteľstve sa to odsúhlasí, prípadne neodsúhlasí. Toto sa nestalo. Medzi Kremnica Gold a mestským úradom bola písomná komunikácia, ktorá v listoch, kde v listoch bolo napísané, že v zásade nemajú výhrady proti povoleniu vstupu na pozemky, ale nesúhlasia s návrhom ceny za použitie našich pozemkov. Keď pán Rob v októbri tohto roku predložil plán otvárky, pretože sme tomu nerozumeli, tak sme žiadali a konkrétne ja aj pani Mišiková sme boli zásadne za to, aby pán Rob prišiel na zastupiteľstvo a pred občanmi, aj pred poslancami, podal informácie tak, aby ste sa ich dozvedeli rovnako a v rovnakom čase ako my. Neboli sme úspešné a pán Rok prišiel na pracovné rokovanie mestského zastupiteľstva, kde vyslovil nespokojnosť s tým, ako je jeho žiadosť z marca 2012 riešená. Bolo treba spraviť úplne jednoduchú vec. Keď prišla žiadosť, keď mesto nechcelo vyjadriť svoj postoj, malo napísať, nesúhlasíme so vstupom na pozemky. K ničomu by sme nemuseli hlasovať a všetko by bolo v poriadku. Ale nie v októbri sa vracať k žiadosti o vstupe na prenájom pozemkov, kde bola žiadosť podaná v marci. Takže my sme sa snažili nájsť z tej zlej situácie, ktorá nastala, len to menej škodlivé riešenie. Vysvetlite si to akokoľvek, ale kvôli tomuto sa ja necítim zradným poslancom, pretože snažím sa zastávať vaše záujmy a hájiť vaše záujmy a popri tom všetkom plniť ústavu a ústavné zákony. Takže ak niekto mi chce do mojej mysle dať svoje slova, tak to teda nepríjme. A ak chcete pochopiť toto moje vysvetlenie, je na vás, ako sa s tým vysporiadať. Ale kvôli tomuto sme my zradní poslanci nie a nie sme hodní toho, aby ste nás osočovali v pamfletoch, ktoré sa rozšírili po meste. Druhá vec je plán otvárky. K plánu otvárky sme pripravili uznesenie, kde nesúhlasíme s predloženým plánom otvárky. Niekto z vás mal pripomienky k tomu, že už sme sa raz vyjadrovali. Áno, máte pravdu. Bolo to v roku 2006-2007, keď rezonovala ťažba zlata a bol predložený tiež zámer s určitým názvom, neviem od ktorej spoločnosti. Lenže ten zámer padol a tuto máme nový zámer, o ktorému sa treba vyjadriť. Je to nový plán, nový zámer na dobývanie. A k tomu zámeru sme sa ešte nevyjadrovali. Naše prvé vyjadrenie je toto dnešné, ktoré sme tu mali. A propos, nebolo v pláne rokovania mestského zastupiteľstva a na mestskej rade sme to do programu zaradené nemali. Takže tento bod tam bol zaradený dodatočne.
Ja neviem, prečo to tam nebolo, keď teda už bol na náhodný list, že máme dať stanovisko do 21 dní od doručenia. Ale na to sa treba opýtať ľudí. Vy nás máte za ľudí, ktorí si nevážia vás voličov. Ale mýlite sa. Nevidíte tie súvislosti, ktoré nás často nútia prijímať opatrenia, ktoré ani nám sa nepáčia. A týmto spochybňovaním našej práce nám to neľahčujete, ale máte právo sa rozhodnúť. Ďakujem. No, pán Pleško, nepáči. Pred chvíľkou pani Popová povedala, že nikto z poslancov není zaťažený. Hej, prečo ste sa tam tak dlho radili a nakoniec ste prišli s tým, že aby bolo referendum? To nechápem. Všetko. Lebo sme sa domnievali, že táto forma vyjadrenia vašej vôle bude mať najväčšiu právnu silu. Ak nesúhlasíte s referendom, pozrite, chceli sme, aby bolo jasne povedané stanovisko občanov mesta Kremnica, aby to bolo vyjadrené takouto formou. Referenda sa robia... Pán Pleško, po druhý krát. Ešte raz sa vás pýtam, že viete, čo vy teraz vyprávate? Ja vám niečo hovorím, že vy ste povedali, že žiadny z poslancov nie je za ťažbu. Stačí vám, hej? Nemusíte ešte opatrať. Prečo ste sa potom radili tam po hodinu a prišli ste k referendu? Keď raz nikto není za ťažbu, tak to jedno schválim, že... Ťažba nebude a nebudeme nič robiť. Pán Pleško, preto sme sa radili, pretože 13. poslanci sa nedokázali zísť v jednom termíne a pretože sme pripravili návrh na uznesenie a potrebovali sme poslancom predložiť tento návrh, aby vedeli, že čo sa bude dneska, o tom sa bude dneska rokovať. Takže znovu vám opakujem, ani jeden z poslancov nepovedal, že je verejne za ťažbu. Dobre, ja som tu už prečnila. Pán Pleško. Už ste sa dvakrát prihlásili, krásne. Ale krásne, nevyčerpala 5 minút. To sú ale vážne veci, ale keď nikto není za to, oni cítia len poslednú šancu, že takto spravíme cez referendum. Ale kto? Nech tu mi povedia teraz niekto z nich, že kto to referendum, dajme tomu, inicioval. Moja otázka, teda moja odpoveď je, predniesli sme poslancom dva návrhy uznesení, ktoré sme pripravili. Jeden návrh hovorí o tom, že mestské zastupiteľstvo nesúhlasí s plánom otvárky, a druhé uznesenie, že vyhlasujeme referendum. Čo chcete ešte počuť? Prepáči, ja vám asi nerozumiem. Chceme počuť, kde je tá skupina ľudí, ktorí sú zaťažení. Nech sa zoskupia, nech si urobia združenie, nech sa popodpisujú. A keď ich bude 2500, tak potom robme referendum. To všetko? Ale skôr nie. Prepáčte, pani Brezáňová, nech sa... Ja chcem len doplniť to, čo povedal tam Freška, čo pán Filipu. A tam všetci vieme počítať. Pani primátorka pred chvíľou povedala, že spoločnosť proti tejto ťažbe má viacej členov, už to je jasne potvrdené. A povedala aj, koľko je občanov v meste. Čiže referendum není možné, není treba. To je vyhadzovanie našich peňazí. A my vám to dáme k náhrade. Ja osobne dám dorobí od Lavizov, že kto sa chce odhlasiť nášho združenia, lebo je za ťažbu, tak niekto urobí. A počkáme do konca roka, koľko tých ľudí bude. To bude lepšie ako celé referendum.
Nechcela som hovoriť, že som včera povedala teraz svoj názor v kine, ale musím sa vrátiť k tej myšlienke, že skutočne, keď sa dívam tu na pánov poslancov, musím zopakovať to, čo som povedala, že teda skutočne nemali ste to vo svojom volebnom programe. Odvádzali ste nás, keď sme sa vás na to pýtali. A teraz nemyslíte si, že ľudia vás nesledujú, že vás nepočujú, čo kde poviete. A veľa, ktorí potajúky súhlasíte s tým, aby ťažka bola. To je prvá vec. Druhá vec, chcem vám povedať, že veľmi by som vás prosila, mene občanov tohto mesta, aby ste konečne celý ansábel prestali ťahať jedný či a druhý hotel. Pretože toto mesto potrebuje perfektnú turistiku, perfektné prostredie, aby začalo rast kvitnúť, aby sem ľudia chodili, a takto môžeme toto mesto prosperovať. Nikdy nie tým, ak dovolíme, aby na toto územie sa proste začala, na tomto územie začala ťažba. Prosím vás, mne všetkých, ja som stará žena, ja tu dlho nebudem, ale včera som povedala, ide o vás mladých, o vaše deti. Kde ste zobrali tú odvahu, pán Kyselica, pani Šimková, teda po manželovi ináč. Tam pán Boldiš, kde ste zobrali vôbec, že ste včera nás, a už včera ste nás podvádzali, keď ste povedali, že vy ste len súhlasili s tým, čo pani primátorka od vás chcela. Prečo ste klamali? Vy nás vlastne klamete, stále nás klamete, dokedy ešte, prosím vás? Dokedy chcete toto mesto pochovávať, keď Kremnica ide dolu vodou, robte už konečne voláčo konkrétne pre ľudí, aby Kremnica rástla, aby sme tu spokojne žili a vychutnávali si toto nádherné prostredie, lebo na tom sa dá zarobiť. Veď my nevieme, čo doma máme. Otvorte do široka oči, uši a dívajte sa okolo seba, len nie na svoje vecká. Ďakujem. Krátko, aby teda nejaký taký záver, nejakú konklúziu do tomu, čo tu bolo povedané. Tak my teda, ak som to správne pochopil a cítim, tak občania navrhujeme, aby to prvé uznesenie bolo teraz priate, takže dneska si proste nesúhlasí, teda v rámci toho hlasovania. A druhé, druhé navrhujeme zrušiť. A teraz už je to na vás, ale budete hlasovať. Takže chcem sa opýtať pána poslancov, pána Boldiša a pána Vatnikovského. Včera sa hovorilo o tom, že sa jedná o aktuálnu otázku a na nedávnom zasadnutí ste sa vyjadrili, že pán Ro je kompetentný človek, ktorého pokladáte aj za fér človeka. A pre vás je fér takému fér človekovi odpovedať na otázku, ktorú kladie dnes, dokonca už niekedy odmáca odpovedať až v budúcom februári vyhlásenú februári listitu. On čaká na vašu odpoveď už dneska. A vy ste sami povedali, že je fér, že je kompetentný. Tak na čo ma čakať? Návrh na zvolanie referenda, za seba hovorím, má viedli úplne čisté a čestné úmysly. Vôbec môžete so mnou nesúhlasiť. Prosím? Môžete so mnou nesúhlasiť, ale je to forma vyjadrenia názorov občanov. Žiadny iný zámer mňa osobne k tomuto neviedol. A tu vám to čestne prehlasujem, ako tu sedím. Som čestný človek a nemám spoločenie so žiadnou inou organizáciou. Preto som tento návrh podporila. Ale keďže vidím, aký je názor, navrhujem poslancom mestského zastupiteľstva, aby sa návrhom na zvolanie referenda dnes nezaoberali a aby sme hlasovali len o prvom navrhovanom uznesení. Ako sa k tomu ostatní poslanci pripoja, neviem. Toto je môj návrh. Poradíme sa ešte, prosím vás. Mali by sme naozaj s chladnou hlavou všetky tieto veci prediskutovať, sme tu preto, takže kľud. Ja ešte, ak dovolíte, dám teda do placu. Je
jedno ďalšie uznesenie, ktoré, nad ktorým som rozmýšľala dnes v noci, po včerajšku, s tým, že pochopila som jednu vec, že nestačí prijať uznesenie len k tomuto konkrétnemu zámeru, ale že občania chcú už mať pokoj, nechcú sa už ďalej zaoberať témou budúcej ťažby zlata v Kremnici a chceli by pomôcť nejakým nástrojom, ktorým by sme vedeli ovplyvniť rozhodovanie štátnych orgánov. Ja teraz si dovolím prečítať návrh iného uznesenia, ktoré teda vzniklo takisto do dnes rána. Samozrejme, poslanci budú o ňom hlasovať, záleží na nich, ako budú hlasovať. Takže návrh uznesenia, ktoré predkladám ja, ktoré som spracovala ja. Mestské zastupiteľstvo POA nesúhlasí s tým, aby zásoby zlato-strieborných rúd vo výhradnom ložisku Kremnica Štúrec boli v súčasnej dobe ťažené, lebo nie je daná potreba tejto ťažby v prospech Slovenskej republiky a jej občanov. OB. Vyjadruje presvedčenie, že zásoby zlato-strieborných rúd vo výhradnom ložisku Kremnica Štúrec by mali byť ponechané ako rezerva štátu a naše národné bohatstvo pre ďalšie generácie. Je predpoklad, že v budúcnosti budú objavené nové metódy získavania zlata z rudy, ktoré budú šetrnejšie ku životnému prostrediu ako doterajšie metódy a aj potreba zlata pre našu krajinu a jej obyvateľov môže byť v budúcnosti akutnejšia, ako je tomu dnes. Poce vyslovuje názor, že ťažba zlatostrieborných rúd vo výhradnom ložisku Kremnica Štúrec, o ktorú sa v súčasnej dobe usilujú ťažobné spoločnosti, je zameraná len na ich obohatenie pre Slovenskú republiku ani pre obyvateľov Kremnice a okolia by nebola žiadnym prínosom, naopak spôsobila by devastáciu prírodného a sociálneho prostredia v našom meste a jeho okolí. Preto som sa to pokúsila takto sformulovať, aby, ak teda poslanci príjmu takéto uznesenie, sme s týmto uznesením mohli argumentovať na všetkých orgánoch štátnej správy, keď bude rozhodovať aj o tej malej ťažbe. Musíme si uvedomiť, že tam nemáme veľké šance a musíme naozaj použiť silné nástroje a silné argumenty na to, aby sme mohli obhajovať svoje práva, či už na Banskom úrade, alebo na iných orgánoch štátnej správy, pretože táto otvárka bude podliehať povoľovaniu. Tak dávam toto, ponúkam toto ako jedno z možných riešení. Mali niečo vybrať aj z toho, čo on čítal do toho uznesenia. Možno on ako inžinier Pánsky tam má skúšne také presne, to je môj názor, aj, že by možno vám to pomohlo po odbornej stránke, pretože on sa tam odborne vyjadruje ešte k tejto veci. Takže dovolte, aby som vám teda navrhla, aby ste zobrali ten jeho koncept a prípadne návrhová komisia by zvážila, či teda sa nedá niečo aj z toho vybrať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja teda neviem, či som dobre pochopila. Pán Kraus mal také pozmeňujúce návrhy k tomu referendu. Môžem to?
otázku. Prosím vás ešte jednu vec. Ja si myslím, že je tu stačí, ako je to sformulované, lebo to je politická deklarácia, nie je odborné problémy. Čiže pána Krauza si nechajme do závody, keď bude sa jednať o technologické veci a odborné stránky veci. Toto je vážna politická deklarácia. Ja im navrhujem ešte rozšíriť bod D. Mestské zastupiteľstvo sa zaviaže, že je proti všetkým aktivitám, ktoré priamo alebo nepriamo vedú povrchové ťažbe zlata a strieba. Nedám ešte, aby som sa k tomuto nevyjadrila. Mestské zastupiteľstvo začalo zhruba 20 minút neskôr. Radili sme sa na týchto technických veciach, ako čo sformulovať, ako to dať na papier, aby bolo dobre. Robili sme to s hlbokým presvedčením, že proste budete spokojní. Pani primátorka bola, bohužiaľ nie ste, má to mysli, pani primátorka bola prítomná. Túto svoju možnosť nám nepredniesla. My sme pred ňou otvorili karty, vyložili sme jej, čo zamýšľame. Ona s týmto uznesením vyšla teraz priamo pred vás. Takže my potrebujeme teraz prestávku dať to dokopy, aby sme sa teraz s tým oboznámili, keďže ona nám to pred zastupiteľstvom nepredložila. Takže ďakujeme za trpezlivosť a až chcete, tak chvíľočno počkať. Pani Vyšková má pravdu. Ja som nevedela, ako sa bude vyvíjať dnešné rokovanie k tomuto bodu. Nechcela som s týmto vystúpiť skôr, ako budem poznať názor poslancov a váš názor. Je teda pravda, že toto je vec, ktorú som mala, tak povediac, do zálohy. Možno by som to nebola vôbec použila, keby sa situácia vyvíjala inak. Takže buďte, prosím vás, trošičku trpezliví, toto je tiež o demokracii. Poradíme sa, za chvíľu prídeme, objednáme, budeme ďalej hlasovať. Vyhlasujem prestávku.